násilie momentálne na Ukrajine preruší všetky ostatné úvahy a to, že zomierajú ľudia, to, že sa vládna moc a čiastočne aj rebelujúci ľudia dopúšťajú násilia, v podstate nedovolí väčšine komentátorov, aby sa venovali ďalším problémom, ktoré Ukrajina má. Ale treba povedať, že okrem ľudských životov a slobôd občianskych a politických sú na Ukrajine v danom okamihu samozrejme ohrozené aj menšiny. A osud menšiny je to, podľa čoho sa dá posúdiť vlastne stav slobody v ktorejkoľvek krajine. Tak napríklad na Kryme žijú krymskí Tatári, ktorí podporujú vzburu proti Janukovičovmu režimu. O tom rozhodol dokonca ich taký centrálny orgán Medžlís, to je čosi ako parlament krymských Tatárov. No a na úplnom západe Ukrajiny, na území, ktoré kedysi bolo podkarpatskou Rusou v rámci predvojnového Československa, žije okolo 900 000 alebo 800 000 Rusínov, ktorých oficiálna ukrajinská politika vôbec nepovažuje za samostatné etnikum, napriek tomu, že oni sú a chcú byť samostatné etnikum. A žije tam okolo 150–160 000 Ukrajincov maďarskej národnosti. A všetky tieto menšiny majú dôvod sa cítiť ohrozené, povedzme, ukrajinským nacionalizmom. Podobne napríklad ako Rusi, ktorých je tam vyše 8,5 milióna a tiež sú, by som povedal, predmetom akejsi zlosti alebo nenávisti ukrajinských nacionalistov. Takto nie celá opozícia ukrajinská, ktorá sa teraz búri, sa dá označiť za ukrajinských nacionalistov. Ľudia sa búria predovšetkým kvôli násilnému správaniu sa Janukovičovho režimu, ale v konečnom dôsledku od osudov mnohých menšín na Ukrajine, od krymských Tatárov, cez Rusínov, cez Maďarov, cez Židov, cez Poliakov, cez Bielorusov, cez Gagauzov a tak ďalej, od ich osudov bude závisieť, že s akou krajinou vlastne na našej východnej hranici budeme susediť. Menšiny sú rozhodujúce.